Ahojte, premena detskej izby pokračuje. Na maľovanie som použila minerálnu farbu Fusion odtieň Iron Clay. A takto už vyzerá maľba po prvej vrstve. Vrstvy som dala 2 a ideme zariadovať. Prišla nám totiž táto veľká škatuľa. A v nej sa nenachádzalo nič iné ako rozťahovacia pohovka. Našli sme ju cez online vyhľadávač nábytku a doplnkov Biano.sk. Pod každým produktom máte možnosť zobraziť ponuky a vyberiete si tak najvýhodnejšiu cenu. To vás automaticky hodí do e-shopu a nakupujete. Poďme ju teda zložiť. No chýbajú nám nožičky, čo s tým? Mali pomocník našiel túto skrýšu a nožičky sa našli. Primontovali sme ich, sedačku sme jednoducho zložili a vyskúšali, ako bude pasovať. Medzi tým sme vyrobili túto Montessori knižnicu, ktorej výrobu si viete pozrieť na profile. V izbe sme využili aj policu z pôvodnej izby a tak sme ju primontovali o stenu a ja som na ňu uložila našu zeleň. Tá nielenže pomáha prečistiť vzduch, ale aj dobre vyzerá. Nasledovalo zavesenie obrazu a takejto bohodekorácie. Pohovku sme vybrali rozkladaciu. Na spodnej časti sú ukryté nožičky, ktoré jednoducho vytiahnete a pohovku rozložíte. Museli sme ju samozrejme otestovať. Pohovka je veľmi praktická a skladná a svojim rozmerom a tvarom sa perfektne hodí do detskej izby. Pohovka nám zapadla nielen farebne, ale aj štýlovo. A sú k nej aj tieto 2 vankúše. Pokračovanie na budúce. Video si nezabudnite uložiť alebo zdieľať.